Tak, idem si kouknúť na to, čo som vlastne spravil. Tak, mám prichystané kovové konstrukce na kastlík na žalúzie. Vyzerá takhle. A do protivky som si spravil vlastne takové držáky, do ktorých vlastne budem teraz kotviť desku, aby som spravil ten rošt, ktorý bude na vrchu s sklonom, aby som mohol odvádět dešťovku a pritom to ešte zaizoloval aj z vrchu polystyrenem. Je víc než vhodné každý svár v podstate hneď ošetriť nejakou barvou. Mne sa to včera nepodarilo, samozrejme som zmokol a pak ten svár začne rzaveť. Takže teraz použijem nejakú antikorózní barvu, ktorá v podstate by mala vícemenej zabrániť ďalšiemu šírení rzy. Dneska je veľký deň, dneska pracujeme na stříkané izolaci, konečne sa to povedlo a pak si řekneme, jestli sa nám povedlo to aj udělat. Ale verím tomu, že to bude dobré a že dneska to dáme.